Hitman 2-3, this is Hitman 2-2, over. Zdravím vás, moje meno je Martin Starka, som z týmu ATC, venujem sa Airsoftu už približne 13 rokov a náš tým si pre vás pripravil malú minisériu videí o úvodoch a začiatkoch s Airsoftom. Takže, čo je to Airsoft? Airsoft je akčná, bojová, adrenalínová a bezpečná zábava pre všetkých od 15 rokov pod dozorom rodičov alebo od 18 rokov. V podstate je to naháňanie sa s replikami zbraní po airsoftových ihriskách. Keď sa už chcete naháňať po tom lese s replikami zbraní, ktoré strieľajú plastové guličky, potrebujete vedieť úplne základné pravidlá. A tie sú: prvá vec je dbať na svoju ochranu a ochranu ostatných. To znamená, nenaháňam sa bez okuliarov. Vždy budem používať ochranu očí a keď sa na to necítim, aj tváre, aj tela. Ďalšia vec, veľmi dôležitá, keď ma zasiahnu, priznávam, je to fair play hra, takže nebudeme robiť žiadne blbosti a schovávať sa, že som nedostal. Čo mám robiť, ak cítim malé uštípnutie, ktoré určite nie je od tej čielky, ktorá letela okolo? Buď budem počuť bum, alebo ma to bude štípať. Keď zacítim alebo začujem nejaký takýto zásah, ktorý som určite dostal a niekto ma trafil, zdvihnem nad hlavu reflexnú vestu, zamávam s ňou a kričím mám. Mám, kričím samozrejme hneď, nemusím len vyťahovať vestu 20 minút, ale hneď zdvihnem ruku mám a vyťahujem už druhou rukou vestu. Je to aj pre vaše bezpečie, lebo ak vás niekto dostrieľa, tak to je len kvôli vašej hlúposti, lebo neviete zakričať mám. Keď hráme to CQB a v tom CQB nás niekto trafí a prechádzam z miestnosti do miestnosti, tak stále kričím, že som mŕtvola. Nevchádzam do miestnosti ako super tajné komando, i keď som mŕtvý a vraciam sa na respawn. Lebo môžem schytiť dosť veľkú šupu. Ďalšia vec, dosť dôležitá a podstatná, venujem sa oficiálnym ihriskám a nenaháňam sa so zbraňou po vonku. To znamená, airsoftová zbraň je zbraň kategórie D, ktorá spadá pod zbrojný zákon. Musíte nosiť zbraň na verejnosti zakrytú, nesmiete ju nosiť len tak, lebo hocikto si to môže zmýliť so ostrou zbraňou a vznikajú také veci, že poškodíte meno celej komunite. Takisto návštevou ihrisk. Pokiaľ nemáte viac ako 15 rokov, nemali by ste vôbec obsluhovať airsoftovú zbraň. Pokiaľ máte viac ako 15 rokov, môžete to hrať len pod dozorom svojich rodičov alebo zodpovednej osoby. A akú muníciu vlastne používajú airsoftové zbrane? Sú to takéto plastové guličky. Tieto plastové guličky majú priemer 6 mm, rôzne váhy a samozrejme krásne hrkajú. Tieto plastové guličky sa používajú v airsoftových zbraniach. Sú tam rôzne gramáže, ale to momentálne rozoberať nebudeme. Keď už viete, čo je to airsoft a aké sú jeho základné pravidlá, tak si povieme, ako sa môžem dozvedieť o nejakej airsoftovej akcii v blízkosti. Prihlásim sa na Facebook, keďže väčšina z nás už má Facebook, a na tom Facebooku si otvorím stránku Airsoft Slovakia kalendár akcií. Chlapci na tejto stránky to aktualizujú pomerne často, takže sa dozviem, kde v mojej blízkosti sa môžem zúčastniť airsoftovej akcie. Keď už som na tejto facebookovej stránke, kde si pozerám airsoftové akcie, väčšinou je na nich udané aj miesto. Musíte si na to dávať pozor, pretože na tejto stránke sa nachádzajú airsoftové akcie, ktoré sú v Bratislave, a keď ste z Košíc, je to celkom dosť problém. Čiže vždy si overte miesto konania akcie. Po prípade, pokiaľ poznám nejakú airsoftovú komunitu v mojej blízkosti, spýtam sa jej, či sa môžem s ňou zúčastniť nejaké airsoftovej akcie. Tieto airsoftové akcie sa odohrávajú väčšinou cez víkend. Primárna je nedeľa, ale sem tam sa nájde aj nejaká sobota. V každom väčšom meste na Slovensku sa nachádza nejaké airsoftové ihrisko alebo niekde poblízku. Musíte si hlavne dávať pozor na to, aby to airsoftové ihrisko bolo oficiálne a nebola to len nejaká zlúka, nejaká banda nejakých ľudí, ktorá obsadila nejakú cudzú budovu a naháňa sa tam. Keď ste sa už rozhodli a našli ste si svoju vysnívanú akciu, tak sa určite pýtate: USB, CQB, čo to preboha je? Skratke, CQB je boj v uzavretom priestore. To znamená, že väčšinou je to nejaká krytá hala alebo nejaké budovy, je to proste niekde vo vnútri. OSB je vlastne boj vonku. Môžete očakávať nejaký les alebo nejaké
minibudovy vonku, jednoducho je to vonkajšie ihrisko. Keď si nájdete nejakých parťákov, s ktorými pôjdete spolu, snažte sa aspoň zmestiť do auta. OK, tak ste sa už rozhodli, že idete napríklad na CQB a dočítali ste sa, že je tam limit 400 fps. Čo toto FPS znamená? Je to vlastne rýchlosť strely, ktorá opúšťa hlaveň. Takže rozhodli ste sa, že pôjdete na CQB, lebo už viete, čo to znamená. Ale dočítali ste sa tam niečo o nejakých FPS pravidlách. Samozrejme, každé svoje airsoftové ihrisko má svoje vlastné pravidlá, väčšinou aj svoje limity a tak ďalej. Ale zlatým slovenským štandardom je 400 fps. To znamená, že nemôžete si doniesť silnejšiu pušku, ktorá má 400 fps. A keby ste si ju doniesli, čaká na vás toto. Toto merá vlastne tú rýchlosť strely. Strelíte dovnútra, organizátor vás odmerá a keď máte viacej, tak ste merali zbytočnú cestu. OK, povedali ste si, na CQB nemám pušku, pretože mám 430 fps, tak pôjdem radšej na OSB. Na OSB sú tiež väčšinou nejaké pravidlá určené daným organizátorom alebo ihriskom, ale tiež budete prechádzať nejakými limitmi. Tieto limity neboli vytvorené len tak, sú pre vašu bezpečnosť aj bezpečnosť ostatných. To znamená, mám 430 fps, limit je do 500, v pohode prejdem. Musíte si dávať pozor, pokiaľ máte limit 500 fps a vaša puška má výkon 499,8, aby ste niekomu neublížili, to znamená nestrieľajte zbytočne na blízko. Keď už sme na tom CQB, prečo sú tie limity do 400 fps? Ako som už hovoril, je to kvôli bezpečnosti a ten limit do 400 fps je úplným štandardom, pretože sa tam strieľa na veľmi krátke vzdialenosti, niekedy menej ako 30 cm a verte mi, nechcete chytiť väčšiu šupu zo silnejšej pušky na 30 cm. Pri OSB je to povolený štandardne vyšší limit, lebo sa strieľa na oveľa väčšie vzdialenosti, samozrejme ľudia sa schovajú za kríkmi, za stromami. Aké vlastne poznáme typy hier v airsofte? Je to juniorka, ktorá je určená pre mladých do 18 rokov, jednoducho nie sú tam žiadni dospelí. Je to čisto len pre našich mladších kolegov, hlavne menších kolegov. Potom je miestna lokálka, ktorá býva väčšinou tie nedele. Sú to akcie na pár hodín alebo na 3/4 dňa. Sú po celom Slovensku, hoci kde sa tam dá prísť. Vstupné si určuje sám organizátor, niekedy je dobrovoľné, niekedy je sakramensky drahé na to, aký je to shit. A v podstate môžeme sa presunúť k druhému bodu. Keď zbadáte niekde Milsim a pozeráte toto video, lebo ste rozhodnutí len pre začiatok airsoftu, tak skrátke, nechoďte tam. Je to na strašne veľa dní, je tam strašne veľké teplo alebo strašne veľká zima, potrebujete k tomu strašne veľa vecí. A čo je to ten Milsim? Skrátke, Milsim je vojnová simulácia, niečo podobné, môže byť. Je to akcia dosť niekedy fyzicky náročná, pretože je to na viac dní a nech je akékoľvek počasie, stále ste vonku, či prší, či sneží, či svieti slnko, či je obrovské teplo, či mrzne, stále. Stále ste ako keby v tom svojom bojovom nasadení. Samozrejme, dosť dôležitou vecou je výbava pre tieto akcie, ktorá je dosť finančne náročná a potrebujete tam strašne veľa vecí. Od zbraní, cez to, kde budete spať, ako budete spať, aby vám nebola zima, aby vám nebolo teplo, čokoľvek. Pri Milsime sa často využíva taktika, ktorá je napodobením tej vojenskej taktiky a je tam dosť veľká hierarchia velenia. To znamená, že je to dosť na vojenský spôsob od samého super mega generála 28 hviezdičkového až po toho posledného bigoša, ktorý má lopatku a kope jamu. Keď už prídem na ten Milsim, tak musím rešpektovať toho, kto mi velí. To znamená, že rešpektujem jeho rozhodnutia a jeho rozkazy. Nerobím si, čo chcem, nie je to proste lokálka. Je to vec, na ktorú som prišiel, zaplatil som si za ňu a nebudem proste chodiť na Milsim a myslieť si, že je to lokálka. To sa nedá. Nechcete tam byť. A dostávame sa k úplne tomu poslednému bodu LARP. My si zoberieme LARP z pohľadu airsoftu, nebudeme rozoberať LARP celkovo.
LARP v Airsofte je dotvorenie atmosféry na Milsime. To znamená, že sú tam nejakí ľudia, ktorí majú svoju úlohu či dedinčana, alebo nejakého šejka, čokoľvek vás napadne vo vojenskej simulácii a dotvárajú celej tejto akcii tú svoju tvár, tie úžasné zážitky a tú parádnu atmosféru. Ale LARP nie je len o Milsime. LARP je napríklad aj post-apo, Sovietský zväz, Gulag, všetko, kde sa používajú airsoftové repliky. Môžete sa zúčastniť, napríklad vo Zvolene robia Metro 2033, Metro 2034, zúčastniť sa takých akcií, ktoré len tak bežne nezažijete. Momentálne som vám vysvetlil, čo tie jednotlivé skratky a názvy znamenajú. Takže pokiaľ nemáte viac ako 18 rokov, kľudne môžete ísť na juniorku alebo na Airsoftov, na miestnu lokálku, kde vás pustia. Pokiaľ si chcem ísť len tak zapúkať a nechcem nad ničím rozmýšľať a strieľať po všetkom, čo sa hýbe, idem na lokálku. Pokiaľ chcem ísť na tú lokálku, tak sa rozhodnem, či pôjdem dovnútra alebo von. To sme si hovorili, CQB, OSB. Pokiaľ som už veľmi veľký nadšenec a chcem sa hrať na vojačika, idem na Milsim. A pokiaľ ma viac baví taká rola niekoho alebo niečo, tak pôjdem na LARP. To znamená, vymyslím si nejakú rolu, nejakého dedinčana, nejakého šejka, niekoho, kto zapadá do organizácie tejto akcie a budem hrať túto rolu. Niekedy je to oveľa väčšia sranda, ako sa zúčastňovať len tak v nejakých akcií. To, čo som vám povedal v tomto videu, bolo úplne z rýchlika a tým by sme odštartovali našu minisériu. V ďalšej časti sa dozviete, ako na to ísť od úplných začiatkov, ako si vybrať zbraň, ktorá zbraň bude dobrá, čo koľko stojí a budeme pokračovať v ďalších videách. Dobre, Marek?